Očakávané letné podujatie plné slnka, pohody a zábavy je po roku späť. Leto je už v plnom prúde a piknik v parku spríjemnil návštevníkom mestského parku Slnečnú nedeľu. Stačilo si priniesť len dobrú náladu a naplno si vychutnať atmosféru. Je to o priebežných chodcoch, návštevníkoch v parku, čiže zatiaľ to vyzerá tak, že to bude veľmi príjemné a veríme, že na konci to bude naozaj také, že sa budeme usmievať. Zatiaľ sa nám to páči. Pri oddychovaní boli v parku pripravené atrakcie pre všetky vekové kategórie. Skvelá muzika, historické divadlo Via Casa, petank, letné tipy, ako sa nalíčiť s prírodnou kozmetikou, kurz DJ mixovania, kúzelník Gabriel pre deti, redesign oblečenia, ale aj starých bicyklov. Toto všetko bolo pripravené pre návštevníkov mestského parku, ktorí si tento deň naplno užili. Pekne, lebo sme vonku, takže nemusíme bohvie kde ísť za Košice, takže je tu celkom dobre, páči sa nám. Tešíme sa na divadlo, aj Drak sa nám predstavil. Tak je to zábavné. Chlapci, čo hrali, bolo výborné. To sa nám veľmi páčilo. No a vyšlo dobre počasie pre deti, super. Už len to pivo, ako sme sa rozprávali. Hej. Jedno fajné, vychladené a bolo by to dokonale. Toto podujatie prilákalo do parku rodiny aj skupinky priateľov. Okrem tejto akcie si pre vás Košické leto pripravilo množstvo iných, na ktoré sa počas týchto prázdnin môžete tešiť. Som veľmi rád, že už sú tu ľudia na dekách. Mám tu vedľa pána na úžasnom starom bicykli, ktorý je perfektne vybavený, pretože má perfektnú kapsičku vpredu, kde má typickú piknikovú výbavu, deka, príbor, rezeň a dobré víno. Je tu naozaj krásne počasie, úžasná atmosféra, za mnou hrá perfektná hudba, je tu veľa stánkov, takže ja verím tomu, že všetci, ktorí prídu bez ohľadu na vek, si to tu dnes užijú, pretože sú tu skvelé atrakcie, je tu skvelý program, takže tí, ktorí ste neprišli, pozývam vás nielen na dnešnú nedeľu, ale aj na celé kultúrne leto v tomto krásnom parku.